Vítajte opäť u nás na garáži. Viete, že my testy jazdeniek nerobíme, ale dnes spravíme malú výnimku. So Seatom Alhambra. Ja to myslím samozrejme trošku rečnícky, pretože toto je nové auto, akurát model ako taký je starší. Vyrába sa od roku 2010 a posledná veľká modernizácia ho stretla v roku 2015. Takže je relevantná otázka, prečo Alhambru vyťahujeme opäť na obraz. No preto, lebo dopyt po 7 miestnych autách sa zvyšuje, dostávame od vás viac a viac otázok v tomto smere a ponuka klesá. Viac a viac modelov bolo aj tento rok vyškrtnutých a aj Alhambra má pred sebou posledný rok výroby. No a ako taká predstavuje veľmi dobrý kompromis medzi tým, čo potrebujete vy a čo chce vaša žena. To znamená lepší a väčší variabilný priestor ako hoci ktoré 7 miestne SUV a vyzerá to lepšie ako dodávka. A keďže to je starší model, tak nepôjdeme úplne od podlahy, ale budeme sa venovať iba dvom veciam. Prvou je motorizácia, ktorá je iba jedna. Alhambra sa vyrába iba s jedným motorom a otázka je teda, či jej bude stačiť. A po druhé je ten spomínaný priestor. Poďme na to. Pri 7 miestnych autách ide samozrejme hlavne o deti a o to, že možno pribúdajú v rýchlom slede, takže potrebujete čo najviac Isofixov vedľa seba. Alhambra ich má 5. V druhom a v treťom rade. A pre staršie deti nemusíte nosiť podsedák, pretože môžete využiť tento integrovaný... Hej, ale za to si musíš priplatiť. Koľko? 510. 510. No aj s týmto? Aj s tým. Dostaneš to k tomu. Počkaj, to bude sa možno, že aj mne dalo, keď, ako keď chodím. Aj nedalo. Ani náhodou, ani náhodou. To nebude. Sú dva kusy na oboch stranách, na ľavo aj na pravo. 510, no. To je veľa podľa teba, či nie? Koľko stojí podsedak normálne? Tak záleží, aký chceš od takých polystyrenových. No nie je to málo. Hej, polystyrenový kúpiš za 10 v Lidli vo výpredaji. Ale tak to tu máš dino. Ale není to, akože není to málo, ale tá kvalita vypracovania je dobrá. Nosíš to stále v aute, nemusíš sa o to starať. No, a hlavne teraz tu môže sedieť vašo a teraz tu môže sedieť vašou syn budúci. Nesporne, keby mať 15 kg. Hej, Alhambra ešte bude dýchať z posledného. Máš čo robiť. Dobre, čiže v tejto polohe má kufor 711 litrov. Tak romanticky to vyzerá, áno. Ale musel som dať preč tú roletu, pretože sa mi zdá, že normálne ju voziť nedáva zmysel, iba keď to máš sklopené a potrebuješ naozaj ten náklad zakryť. Ale zase má to výhodu, keď idete niekde v piatich a zrazu musia pristúpiť dvaja, tak tú roletu nenechávaš nikde a dáš si ju sem, pretože je to výhoda. A teraz ti ukážem, ako sa stavia tretí rad. Trošku komplikovanejšie, tak to zatiahneme. Za vodiacu lištu? Tak, spriamime si operadlo, ale podsedák nám ostáva stále vyklopený, treba obísť. Sam, takto, dnes. Mechanicky a je to. Dobre, a keď to chcem sklopiť, no, tak to pôjde odtiaľto, hej? Tak. A to sa už preklopí samo, takže to sklapanie do roviny je trošku jednoduchšie ako vyklapanie. Dobre, páči sa mi to. Ja nie. Nastavovanie predných sedadiel je také hybridné, elektricky si nastavuješ sklon operadla, ale pozdĺžný posúv aj výšku mechanicky. Hybridy sú v móde. Tak, tak, ale tak koncern toto robí rád. Dobre, idem za teba. Ja som nastavený. Dobre, tak mám taký pocit, ako keby tie sedadla boli taký menší brat, ja neviem, z transportéra, že sú samostatné, sú dobre vypracované, sú trošku menšie, hej, akože tým deťom to bude asi naozaj vyhovovať. Pre mňa to není úplne, ale priestorov je to dobré a mám k dispozícii európsky priemer 15 cm posuvu tohto sedadla dopredu dozadu. No, vpredu je to... No, však vidíme ako. Hej, a vzadu som super. A čo sa stane teda za mnou v týchto intenciách? Dobre, ten systém je taký, toto sa mi páči, takýto planetový, že sa vlastne vyklopí aj sedadlo. Čiže naozaj vie ísť úplne dopredu a toto je super, hej, tento priestor, ktorý mám na nastupovanie, neviem, čo si ty myslíš, Vašik, ale super. Aj, aj. A no, sa daj dozadu. Dobre, počkaj, klapneme to. No. No, dobre. No, čiže úplne vzadu si natlačený totálne aj. A vpredu... Počkaj, no, ja som v pohode. Teraz by som bol ja v pohode. Aj. Čiže ja to tak vyhodnocujem, že... Zvlášť, toto je úplne vpredu, tak prvýkrát mám pocit, že v treťom rade to není núdzové, čo sa týka priestoru, že viem tu získať ako plnohodnotný priestor vzadu. Výborná je výška na hlavu, pozri. A na ešte, na moju, no. A za mnou ostáva koľko? 300 litrov. 300 litrov. Či to nie je zlé. Dobre, čiže ako není to zázrak, úplne sa ten priestor nedá, že všade sedíš úko a je to dobré, ale tá variabilnosť dopomáha tomu, že to vie byť aj vzadu veľmi dobré. 7 chlapov sa tu odvezie.
na stavbu. Detská práca. A čo sa mi páči, že tie zadné sedadlá nie sú také úplne núdzové, ako sme zvyknutí pri SUV, je tam aj nejaký náznak ergonómie, ale hlavne sú dosť vysoko nad podlahou. Šulko, a čo je fajn, súčasťou tejto výbavy je trojzónová klíma a pozri na tie výduchy. Tu máme výduchy a aj dole pri nohách. A to naozaj nebýva v tých klasických SUVčkách 7-miestnych. Alebo v dodávkach. Alebo v dodávkach. Uh-huh. V druhom rade sedadiel ma zaujala možnosť napájania 230 V. A skúsili sme sedačky vyberať, nedajú sa vyberať, ale dajú sa pekne sklopiť do roviny a v podstate aj s tými zadnými. Takto. Tak. A ty, Vašo, vravíš, že by mali ešte aj predok. Áno. A tým by sme mali získať... Teraz ti ukážem ešte jednu fintu. Dĺžku koľko? 2,90? No, skoro 3 metre. Tak. Počkaj. Ja som nezatváral. Tak ma chceli zatvoriť. Otvor sa. No počkaj. Takže vravíš, že toto je 2,90 a vyspal by som sa ja takto. Počkaj. 1,90 sa vyspím. No, trošku mi hlava padá, ale... Tu áno. A tu... Na stred by to šlo. A tu to... Na stredový tunel. Pohoda. Čo no a tu? A keď zatvoríš? To by šlo. Kamarát, tu dvaja za sebou. Pozri na to. Ešte na koňa niekoho môžem zobrať. Na garnížu. To je akože, to je regulérne na garnížu. Celkom fajn toto, dobre. No. Počúvaj, budú tu deti. Mne zaujíma, že keď to privrie niekomu dvere... Nohu. Čo sa stane s nohou? No, priamy záber. Oh, dobre, ešte ani nepritíslo. Daj ešte raz. Nechám ju. Okej. Lievný ťuk, v pohode, dobre. Dobre, ale aj tá kvalita vypracovania, akože super. A ten priestor by som zhodnotil, že je tu pridaná hodnota. A z môjho pohľadu, toto je taký malý transportér. No, navyše hovorí sa, že nový Multivan T7 bude loviť aj v týchto vodách a mal by osloviť klientov Šaranu a Alhambry. Takže ono to veľkostne ďaleko nebude. Čiže sa musí trošku umenšiť, chceš povedať? No, a 1.5. Tu máš 1.4, rovnaký výkon. S tým istým výkonom. Takže poďme na ten motor. Aha, okej. Okay. Nezvyčajne veľa priestoru na dnešnú dobu, že motor to celé nezabera. Čo mi tak naznačuje, že vlastne ide o jednoduchšiu, staršiu techniku. Máš pravdu. Ide vlastne o ten najmenší motor, aký Alhambra mala. Je to 1.4 TSI s výkonom 150 koní, ale pozor, vôbec to nie je ten motor, ktorý bol v Alhambre od začiatku v roku 2010. To bola stará 111, ktorá naozaj nebola veľmi spoľahlivá. Toto je motor EA 211, je tu od roku 2015. V roku 2018 dostal časticový filter do výfuku a naozaj ide o spoľahlivú techniku. Má remeňový rozvod, nepraskajú tomu piesty. Jednoducho z pohľadu spoľahlivosť, keď už benzínový motor, tak asi tento. Čiže tam už nie je reťaz, ktorá zvykla hrkať. Presne tak. A tam... ten filter, že nie je až taká strašná patália, pretože sa to rýchlejšie zohreje. No, samozrejme, tu máme vyššiu výfuku, vyššiu teplotu výfukových plynov, takže to čistenie časticového filtra nie je tak náročný proces ako pri naftových motoroch a normálne sa to stíha regenerovať pri bežnej jazde. Dobre, čiže takto, nalejme si čistého vína. Alhambra by sa všeobecne hodil viac diesel a ten dvojliter, na ktorý sme boli zvyknutí, ale keď už musíme tam ponechať ten jeden benzín, tak je to ten správny benzín a vlastne otázka iba ostáva, že či jej stačí dynamický jazd potrebou. Tak. Ideme sa voziť konečne? Pozor, lebo síce mám speru, ale... Buch! Ale som jemne. Jemne som sa snažil, to autíčko neutrpelo nič. Naozaj. No, to je riadna reminiscencia, čo sa týka interiéru. To ti poviem, doba analogová. Ale hlavne toto mi pripomenie proste nejakú Audinu A3, A4, B6, alebo niekedy to bolo. Tak áno, ale nevadí to. Máš to nové, pozri, je to nepoškrabané, leskle, krásne, toto je leskle, všetko je tu také... Prešívané, červené. Nové, všetko má svoje tlačidlo, to je fajn. No. Veď toto sme vlastne ako keby chceli, možno smiešne vyzerá, že ten displejk je ako z BlackBerry, keby sme mu dali klávesnicu, tak sa to obchá jedno dnešného vrecka. No tak ale stačí ti to a hlavne nastúpiš a hneď to funguje, vieš. Áno. Nie, proti tomu to práve, že nemám nič a naopak, dokonca ale pozor, technológie dorazili. Mm-hmm. Vyotváraš sa, keď niekomu ujde nejaký plyn. Ale čo musím povedať, že sa mi páči, napríklad volant, to bolo hneď prvá vec, že ten starý volant proste ako, na čo na tomto niečo meniť, aj to funkčne, aj dotykovo, super.
Trošku tu vidím problém, nemáš kde odložiť veľký mobil. Aha. Hej, toto tu už dnešným autám nechýba. Dobre, máme tu toto, veľkú odkladaciu. A tá je dokonca znútra vystlaná. Fajn, to je spomienka na obdobie, kedy sa nešetrilo na všetkom. Organizér rôznych druhov. No dobre, takže takto, je to po starom, ale v podstate asi dobre. Mne sa to páči, aj vrátanie budíkov, vrátanie toho maličkého displeja, ktorý sme poznali. Súhlasím. Je fajn. A teraz späť k téme, k tej 1.4. Šport, počkaj, to ešte si necháme. Mm. Viem, že zvlášť zastudená, jediné, čo ma trochu štve na tej DSG-čke, sú tie pohnutia, tie preskočenia. Ale toto je trošku iná DSG, to nie je tá DSG-čka, ktorá sa tradične spája s 1.4. Tu je trošku masívnejšia tá prevodovka, aby to zvládalo tú väčšiu hmotnosť. Lebo je 6 stupeň. Tak, je 6 stupeň a to auto má 1,9 tony, keď je prázdne. To znamená, už s nami sme na 2 tonách. Si to zober. No počkaj, o tom sme sa rozprávali, že musíme trošku ako byť objektívni a k tým všetkým chválam priestorovým pridať to, že máme 2480 celkovú hmotnosť najväčšiu a prvátskovú 1907, čo je koľko? 580 kg nám to dáva no, máme... na tých 7 členov posádky. No tak musíš mať naozaj ľahké deti. Vrátane manželky. No. Ale na to všetko, počkaj, skúsime taký oný štartík. Alhambra s týmto motorom sa ledva vyhla blamáži. Ideme na stovku, to dá tesne po 10 sekúnd. No. A ako bol na tom diesel vlastne? No, tak ale aj s tým najsilnejším dieslom, 135 kW, to bolo len o sekundu skôr. To zase nie je taký veľký Hej. rozdiel. Takto, dynamicky to nie je úplne akože zlé. Možno to preraďovanie by som si vedel predstaviť niekedy lepšie. A možno by som zvážil v tomto prípade možno aj manuál, ale ako je na tom vlastne G-top, to je také lepšie vyjadrenie toho, keď budeš naložený. Tak, no v G-tope sa to veľmi nevyznamenalo. S hodnotou 2.08 sme niekde na úrovni Dacia Sandero LPG a naozaj je cítiť, že už nad tempom 100 km za hodinu Alhambre dochádza dých s týmto motorom. A spotrebička? No, spotrebička, diaľnica 9,2 litra na 100 km. Dosť. To je tak ale vzhľadom na tú výšku a čelnú plochu akceptovateľné. Medzimestský okruh klasický 7,3 litra na 100 km a mesto sme urobili za 7,1. To nie je také najhoršie. To sa dá a mňa čo ale hlavne zaujalo je, že podvozkovo je to príjemné. Že je to ten prípad, kedy vlastne sa bavíme o veľkom aute, ktoré ale vzniklo z osobných aut, podvozkovo, nie naopak, že nejdeme z pracovnej verzie do osobnej. Toto je výhoda Alhambry, že vlastne vznikla zo sedanu alebo z liftbacku strednej triedy. Takže toto je Passat. Toto je zvýšený Passat. Na rozdiel od tých dodávok, z ktorých vyrobili výrobcovia osobné verzie, tak tie majú naozaj taký pracovný charakter aj z pohľadu jazdných vlastností. Toto jazdí ako normálne auto strednej triedy. Kúpil by si? A je dosť možné, že hej. Asi by ma zlomili, ale išiel by som do nižšej výbavy trošku. My máme nabitú tú Alhambru a stojí 43 tisíc. Čo nie je málo. Čo nie je málo, samozrejme. Tie francúzske ekvivalenty sa dali vlastne okolo 25 vyriešiť. No, ale čo bolo, to bolo. Ako dnes máme marec 22. Pozor, pozor, aký máš výber dnes. Hej? Akože zase treba to chápať trošku v kontexte doby. A tak ani tých 43, ale základ vieš kúpiť za 36 niečo, keď si k tomu nahodíš nejaký ten paket, tak za 38 by sa dala kúpiť rozumná Alhambra. No 38 už je akceptovateľné. Navyše dnes, keď je prepad hodnoty týchto aut malý, ako si spomínal na začiatku, ten dopyt je obrovský, tak myslím si, že nebude problém takéto auto neskôr predať. Úprimne, naftový motor by bol asi lepší, ale zase Alhambru budeš používať na rozvoz detí do školy, do škôlky, budeš sa s tým proste motať niekde po meste a vtedy je ten benzínový motor proste lepšia voľba tak, ako tak, veľké TDI. Tak, že keby si s týmto ako chodil voziť opatrovateľky do Rakúska, tak to asi není najlepší nápad. Presne. Ale práve pre rodinku, ktorá dennodenne rozváža tie tri deti niekam, tak ten benzín je dokonca lepší. Tým. Čo chceš? Máš to. Najlepší bubeník v kapele. No tak v dnešnom teste ste nevideli žiadne slow motiony a žiadne šmiky. Neviem, či tam vôbec dáme nejakú hudbu, uvidíme. Išlo nám naozaj o priestor a o definovanie toho,
Čo sa mňa ľudia pýtali, že naozaj, čo je tá najlepšia voľba pre 7 miestne auto pre rodinu? A ja som im častokrát Alhambru radil práve tým, ktorí chceli zachovať ešte ako keby ten osobný ráz karosérie, ale mať naozaj plnohodnotný 7 miestny vnútorný priestor. Potvrdilo sa mi, že toto je tá správna voľba. Súhlasím, z hľadiska ekonomiky priestoru je 7 miestne MPV to najlepšie, čo môže byť, a buďme radi, že vôbec ešte nejaké medzi nami sú. Je to najlepšia voľba, paradoxne sa stvrkáva. A tým pádom Alhambra po dlhom pôsobení pre mňa naozaj možno nie najlacnejšou, ale tou najlepšie znejúcou labuťou piesňou na 7-miestne rodinné MPV. Ďakujeme za sledovanie a vidíme sa na budúce. Ahoj. Ahojte. Ideme preč? Od auta?